Čau, ahoj, dneska si dáme trochu netradičné video, a to video z mojej poslednej dovolenky vo Valči na Slovensku. Ukážem vám čo najlepšie zábery a verím, že sa vám trochu iný štýl videa zapáči a trebár sa uvidíme u viac takýchto videí. Som zvedavý, aké budú na toto ohlasy. Keď niekto náhodou rozmýšľa, kam ísť na lyžovačku, tak Snowland vo Valči môžem jedine doporučiť. No nič guys, užívajte video. Prvý deň sme vstali okolo 8 hodiny ráno a o 10:30 pre nás prišiel taxík a šli sme smer Hlavná stanica, kde nám okolo 11:30 išiel vlak do Vrútok, kde sme na stanici už mali objednaný taxík, ktorý nás priviezol priamo k hotelu. Vo vlaku som si urobil nejakú grafiku a pozoroval krásne výhľady, ktoré som mohol pozerať z okna. Následne, ako sme prišli na hotel, tak sme sa na recepcii zaregistrovali, dostali sme izbu a trochu si po ceste odýchli. Po cca 2 hodinách, kedy sme si vybalovali veci a trochu si na izbe odýchli, tak sme o 5:00 šli na naše prvé večerné lyžovanie a musím povedať, že nepoznám lepší šport než práve lyžovanie. No presvedčte sa sami. Po 2 hodinách lyžovania sme boli riadne zničení, tak už sme len zbehli na výbornú večeru, kde som si jedal taký mix všetkého. Nejaké tuším jelenie mäso, šunku, zemiaky na americký štýl a kuracie nugetky. Musím povedať, že lepšieho kuchára ako tu som dlho nevidel. Jedlo bolo výborné každý deň. A potom sme už celý zničení po celom dni zaspali. Dneska sme vstali okolo 7:30 a šli hneď na raňajky, kde som si dal vajíčka, šunku, syry a ešte si to trochu dochutil drobnosťami a potom som si dal ešte krupicovú kašu, nech mám plno energie na lyže, keďže ďalšie jedlo je až obed. Po raňajkách sme si chvíľu odýchli a o malú chvíľku vyrazili na lyže, kde sme lyžovali asi 3 hodiny. Medzi tým padol aj nejaký ten čajík a potom sme sa presunuli na obed doplniť energiu. Po obede sme šli ešte na chvíľu využiť celodenný ski pass a trochu si ešte zalyžovať a potom sme šli do reštaurácie, kde som si dal túto výbornú horúcu čokoládu, medzi tým ako sme čakali, kým rolby porolujú svah na večerné lyžovanie. Následne ako všetko bolo hotové a rolby dorobili svoju prácu, tak sa vlek opäť spustil a mohli sme ísť opäť jazdiť. Potom ako sme už boli zničení, tak sme skočili na večeru a potom do vonkajšej výrivky v hoteli. A musím povedať, že toto bolo presne to, čo ten deň bolo treba a fakt to dobre padlo. Poďme na deň 3. Tretí deň bol veľmi podobný ako deň druhý. Ráno sme šli klasicky na raňajky a potom sme lyžovali celé do obedie. Medzi tým pauzička na teplý nápoj. Tentokrát som zvolil horúce jablko. Nikdy predtým som to ešte nemal, ale musím uznať, že to bolo dosť fajn. Schválne mi môžete napísať, či ste to už niekedy ochutnali a či vám chutilo. Rád si prečítam všetky komentáre. Po dobrom piti sme sa vrátili na obed na hotel, po obede sme si chvíľu počilovali na izbe a šli opäť lyžovať. A večer sme si dali zase teplú výrievku, ktorá krásne dobila energiu po celom dni lyžovania. Tento deň bol náš posledný deň lyžovačky a po obede sme už odchádzali. Čiže sme vstali o hodinu skôr, aby sme sa rýchlo naraňajkovali a mohli si ísť ešte na pár hodín zalyžovať. Rýchlo som sa poobúval a šiel rovno o 9:00 na svah a posledný krát si zalyžoval a ešte si užíval tú zimnú atmosféru na svahu. A potom sme ešte stihli obed, aby sme boli na cestu najedení. A po obede sme šli naspäť do Bratislavy. Pre toto video to je všetko. Verím, že sa vám páčilo a ak by vás bavilo viac IRL videí, určite napíšte do komentárov. A ja sa budem tešiť u ďalšieho klasického videa. Zatiaľ čau.